Keď už sme mali nejakú predstavu o tom, že čo tá kurikulárna reforma prinesie a čo by bolo asi úlohou tých pilotných škôl, tak vtedy nás našťastie oslovilo Regionálne centrum podpory učiteľov a ponúklo nám svoje služby. A nám sa zdalo, že to je presne to, čo my hľadáme. Pretože hľadali sme napríklad vzdelávania, ktoré by boli šité na mieru. Teraz máme všetky 4 učiteľky, ktoré ideme do prvého ročníka, majú mentora. Nebudeme mať 45-minútové klasické vyučovacie hodiny, ale budeme vyučovať v blokoch a budeme využívať integrované vyučovanie. Chceli by sme mať také 2 90-minútové bloky, plus tretí blok by bol v poobedňajších hodinách a ten by mala vychovávateľka. Naším plánom je mať rozvrh hodín tak ako doteraz, rozpracovaný na každý deň v týždni. My sa ale toho rozvrhu hodín nebudeme držať tak, ako sme sa ho držali doteraz, že prvá hodina bola slovenský jazyk 45 minút, matematika 45 minút, prvovka 45 minút, ale budeme mať nejaké týždenné ciele, ktoré chceme dosiahnuť z matematiky, zo slovenského jazyka aj zo všetkých ostatných predmetov. Nebude nám zvoniť, budeme prelínať jeden predmet s iným predmetom tak, ako budeme vidieť, že to tým deťom vyhovuje. Čiže veľmi sa budeme sústrediť na to, ako to tie deti cítia, ako majú chuť pracovať, alebo čo ich už unavuje a kedy tú prácu treba prerušiť a treba robiť niečo iné. Konečne prichádza, dúfame, nejaká pozitívna zmena, o ktorej sa tu dlho hovorí. Očakávam od toho dosť veľa. Máme zmena formy učenia a aj obsahu. Aby sme sa len nepozerali do zahraničia, že tam sa učia tak, tie deti majú lepšie vedomosti. Dokážeme to aj my určite. Nemáme tých pedagógov ani deti vôbec horšie, ako je to vonku. A z toho vlastne mám veľkú radosť, že konečne sa to začne, začne tu. Proste uvidíme to naživo, vieme to porovnať aj so staršou dcérou, ktorá je teraz toho času v 5. ročníku a vieme porovnať tie výhody a pozitíva nového spôsobu a formy učenia, ktoré nás čakajú.